Je to teda aj propagácia vlastne FC Spartak Trnava. Vy ako verní Spartakovci ste sa rozhodli darovať najdaršiu tekutinu, čo ešte raz hovorím, je úžasné. Ja osobne som krv daroval na posledy na vojne. Vtedy nám za to dávali nejaké 2 dl červeného akura, ale tie sme to robili len teda z tej naozaj ľudskej stránky, pretože je to materiál, ktorý je najcennejší. Na ten prvý odber. Vďaka Žiline. Áno, takže malo to súvislosť so Spartakom? Malo to súvislosť so Spartakom. Prvýkrát som chcel ísť na fotbal, nedalo sa, v robote nikto nechcel pustiť, vyhrožovali absenciami dovolenku, že mi nedajú, tak sme išli. Bol tu Miro Pagáč, neboli Martin Antal a bol nás tu asi 6 alebo 7. Kvôli tomu, aby sme sa dostali do Žiliny. Nakoniec sme sa teda na futbal dostali. Nakoniec sme sa dostali, bola tam remíza, ale bolo to super. A v ktorom roku to teda bolo? 93, 4. Od tej doby pravidelne sa zúčastňujem takýchto atraktívov. A odsedy aj na futbal vlastne chodíš teda? Na futbal chodím od nejakého 87. roku pravidelne.